Predstavte si, že by som vás pozval na obed a prichystal by som vám misku soli. Prišli by ste pekne, mali by ste misku soli, dal by som vám lyžičku a zaprial by som vám dobrú chuť. Tak toto vyzerá s nami kresťanmi, keď si chceme zakladať pozemské kráľovstvá. Keď príliš chceme identifikovať cirkev aj s mocou tohto sveta. V dejinách sa nám to stávalo častejšie krát. Ako by sme chceli z tohto sveta urobiť už to Božie kráľovstvo. Že všetci budeme veriaci, všetci budeme mať rovnaký zákon, všetci sa budeme správať podľa evanjelia. Ale Ježiš vraví, že vy ste sol sveta. A sol je nesmierne dôležitá vec, ale nikdy ju nejeme samú. Vždy ju kombinujeme s jedlom. A kombinujeme ju s jedlom preto, lebo je tak výnimočná, že ju nič iné nahradiť v jedle nevie. Kresťan je tak výnimočný, že tento svet ho potrebuje. Ale v momente, kedy sa začne kresťan hrať na niečo viac, že tento svet tu vlastne netreba, alebo sa začne od sveta odťahovať, tak zostáva sám. A jak zostáva sám, bez tohto kontaktu so svetom, tak je ako tá miska soli na stole. Niečo nestráviteľné, niečo nepriateľné. A tak isto platí, že ak by sol stratila tú svoju výnimočnosť oproti ostatným zložkám jedla, teda to, že vie dodať tú slanosť, tak už nie je na nič. Len na to, aby ju vyhodili von a pošliapali. Tak to aj dneska Ježiš hovorí v evanjeliu. Už nie je na nič, len ju vyhodiť von, aby ju ľudia pošliapali. Ježiš sa vo svojej veľkňazskej modlitbe modlí: Pane, zachovaj ich od zlého. Oni sú v tomto svete a ja odchádzam z tohto sveta. A Ježiš sa modlí: neprosím, aby si ich zobral z tohto sveta, ale aby si ich zachoval od zlého. Čiže Ježiš sám, keď sa modlí, vôbec nehovorí, že my v tomto svete nemáme byť. Len hovorí, že sa nemáme tomuto svetu pripodobňovať. V momente, kedy sa sol pripodobní chuti mesa, stratí svoj význam, vyhodíme ju. Alebo keď začne byť sol sladká, stratí svoj význam, vyhodíme ju. Alebo ak sa premení na múku, stratí svoj význam. Bude tam niečo v tom jedle chýbať. Ale patrí do toho jedla. Preto v posledných 10 ročiach od druhého Vatikánskeho koncilu veľmi cirkev zdôrazňuje to, že je zo svojej podstaty misionárska. Misionárska ale znamená, že nesiem posolstvo, neporušené posolstvo v sebe do sveta. A to nutne vyžaduje mať kontakt s tým svetom. Vždy, keď cirkev utekala od sveta, stala sa neplodnou. Tak isto, ako keď cirkev išla do sveta a pripodobňovala sa svetu. Jedinú šancu, ako ďalej šíriť to Ježišové posolstvo, ako ďalej prežiť, je byť v tomto svete, ale zachovať si tú zvláštnosť, ktorú kresťan má. Možno práve preto vymiera kresťanstvo v Európe, že my toto nezvládame.